Ahojte, vítam vás pri novom videu a keďže toto je prvé video v roku 2023, chcem vám popriať všetko najlepšie do nového roku, nech sa vám darí a nech tento rok je konečne normálnejší a hlavne pokojnejší ako predchádzajúce. Dnes vám predstavím 7 skvelých korejských produktov, ktoré sa umiestnili medzi bestsellermi v roku 2022 na e-shope Stylevana. A tohto roku sa Stylevana rozhodli, že vytvoria tzv. Kity zo svojich bestsellerov a práve jeden z týchto kitov vám predstavím. Teda tieto produkty si viete kúpiť samozrejme osobitne, ale viete si ich kúpiť aj v tzv. Kite, čiže všetky naraz, za perfektné ceny. Na Stylevane nájdete veľa rôznych kitov, ktoré sú vytvorené podľa typov pleti a dnes sa pozrieme na kit, ktorý je vhodný pre zmiešanú a masnú pleť. Pokiaľ ma sledujete už dlhšie, tak viete, že ja zbožňujem Stylevanu, mám s nimi spoluprácu, ale aj sama tam nakupujem. A pokiaľ ste tu prvýkrát a neviete, čo je to Stylevana, tak jedná sa o korejský e-shop s korejskou kozmetikou a nájdete tam nielen tieto produkty, ktoré vám dnes ukážem, ale množstvo iných známych korejských, ale aj japonských, thajských a iných ázijských značiek, ale prevláda tam primárne korejská kozmetika. A čo je taktiež skvelé je, že môžete získať aj dopravu zadarmo, ak nakúpite produkty nad určitú cenovú hranicu. A na tomto e-shope taktiež ešte stále platí môj zľavový kód, ktorý nájdete aj dole v infoboxe, ale poďme sa pozrieť na tento skvelý kit, ktorý používam posledný týždeň a chcem ho odporučiť. Produkty vám budem predstavovať v poradí, v akom sa robí skincare, čiže od čistenia, tonizácie, hydratácie a tak ďalej a tak ďalej. A prvý krok v každej skincare, nie len v tej korejskej, je samozrejme čistenie pleti. A ja tu mám produkt od značky, veľmi známej značky Som by Me a je to takéto mydielko. Ja sa musím priznať, že mydla na tvár nie sú moja vec, ale samozrejme vyskúšala som ho. Je také trošku zvláštne ukazovať takto mydlo, musím ho takto divne zabalené. A jedná sa konkrétne o Som by Me V10 Multi Vita Cleansing Bar. Obsahuje čistý vitamín C a taktiež množstvo ďalších multivitamínov. Okrem toho taktiež obsahuje botanické oleje ako olej z roznových semienok a šípkový olej. Od svojho uvedenia na trh získalo množstvo ocenení a tým, že obsahuje vitamín C, tak skvele nielen čistí, ale taktiež je skvelý na rozžiarenie pleti, odstránenie pigmentových škvrn a celkovo krajší a rozjasnenejší vzhľad pleti. Pokiaľ sa zaujímate o skincare, tak určite viete aj, aké sú iné ďalšie benefity vitamínu C okrem týchto, no rozžiarenie pleti a boj s pigmentovými škvrnami alebo s jazvičkami po akné je to hlavné, myslím si, že na čo sa ľudia zameriavajú, keď vyhľadajú vitamín C. A mať ho pravidelne v skincare rutine je naozaj veľmi, veľmi dôležité. Mydlo sa predáva v takejto krabičke a potom zabalené samozrejme, že vo fólii a potom samotné mydlo vyzerá ako takáto tableta a na obale máte napísané V10 Pure Vitamin C. Vonia nádherne tak cukríkovo, keď mám povedať, normálne by som sa do toho zahryzla, to vám prisahám. Úžasné. A je to v podstate klasické mydlo, ktoré v podstate treba s vlhkými rukami namydliť, namydlite a potom si to naaplikujete na pleť. Mydlo perfektne umie pleť, zmie všetku masnotu. Cíti tam síce trošku takéto vrzganie, ktoré veľa ľudí aspoň s masnou pleťou má rado. Pokiaľ máte suchú pleť, neviem, či úplne by to spĺňalo vaše požiadavky. Ono to síce obsahujete botanické oleje, ale skôr ja by som to odporúčala pre extrémne masnú pleť. Každopádne je to skvelé mydlo a pokiaľ máte masnú pleť a chcete do svojej skinke zakomponovať aj vitamín C, tak toto je 2 v 1. Pokiaľ ale nemáte v úmysle zakomponovať do svojej skincare klasické tuhé mydlo, nemáte ich radi z nejakého dôvodu a uprednostňujete skôr klasické čistiace gely, tak myslím si, že najuniverzálnejší čistiaci gel, ktorý sa naozaj všetkým typom pleti od suchej cez normálnu až po masnú, je značka Skin 1004 a Centella Madagascar Ampoule Foam. Tento produkt už poznám, mala som aj miniatúru tohto produktu a je to naozaj skvelý čistiaci gel. Poznám ho už dlhšie, takže určite viem, že vám ho môžem odporučiť. Čo na ňom skvelé je, že tento produkt obsahuje Centellu Asiaticu, ktorú poznáte pod skratkou Sika. A práve Sika je známa pre rýchle hojenie rán, stimuluje fibroplasty, rýchlejšiu produkciu kolagénu a elastínu a syntézu kyseliny hyaluronovej a taktiež udržiava hydratáciu v pokožke. A preto sa práve Sika
odporúča pre podráždenú pleť, citlivú pleť, pretože dokáže veľmi pekne zmierňovať. Čistiaci gel má pH 5, čiže mierne kyslejší, ale nie veľmi kyslý. Je to skvelý čistiaci gel na každodenné použitie a stačí naozaj malé zrniečko namydliť medzi rukami, umyť si s tým tvár a zbaví vás všetkej masnoty, všetkej špiny, ale nevysuší vašu pleť. Čiže toto je naozaj skvelé, myslím si, že pre všetky typy pleti úplne jedno, či ste suché baby alebo masné baby, alebo máte normálnu pleť, aknóznu pleť. Je to veľmi univerzálny čistiaci gel, ktorý si myslím, že naozaj sadne každému a dokonca aj pokiaľ zvyknete mať podráždenú pokožku, pretože obsahuje práve siku. Myslím si, že väčšina z nás po umytí tváre pokračuje tonikom a tento kit obsahuje tonikum od značky Haru Haru Wonder, veľmi známa, veľmi obľúbená značka a je to konkrétne Black Rice Hyaluronic Toner The First Essence. A je to určené pre citlivú pleť. Čiže vidíte, že v názve je toner a taktiež aj essence. Viete, že tonikum a esencia majú veľa podobného a toto je niečo, čo môžete používať buď ako tonikum alebo ako esenciu. Podľa názvu je asi známe, že tento produkt obsahuje extrakt z čiernej ryže, ale okrem toho obsahuje aj extrakt z bambusových výhonkov, taktiež obsahuje kyselinu hyaluronovú, beta-glukán, prírodný levandulový olej a množstvo iných extraktov. Tonikum je veľmi ľahké, vodnaté a veľmi rýchlo sa do pleti strebáva. I hneď cítite, že vám tú pokožku hydratuje, nie je nejak ťažké, lepkavé, čiže je takéto úplne že skvelé tonikum na každodenné používanie, či pri ranej alebo večernej rutine, pokiaľ potrebujete hydratáciu a taktiež, pokiaľ máte citlivú pleť, je to skvelé. Taktiež je to tonikum, ktoré je skvelé aj pre suchú, normálnu, masnú pleť, čiže veľmi univerzálny produkt, ktorý sa hodí všetkým typom pleti. Čo sa týka aplikácie, tak stačí si ho naniesť buď na vatový tampónik alebo priamo do dlani, naaplikovať, nechať strebať a potom môžete pokračovať sérom, alebo pokiaľ sa ponáhľate, tak môžete sérum kľudne vynechať, pretože toto je dostatočne hydratačné. Pokiaľ ale milujete používanie sér a nevynechávate ich, tak tento kit samozrejme obsahuje skvelé sérum a je to značka Tiam a je to konkrétne My Signature C Source. A toto sérum obsahuje vitamín C v koncentrácii 20%. Obsahuje konkrétne kyselinu askorbovú, no okrem toho obsahuje aj hyaluronát sodný, zinok, niacinamid, pantenol a koenzym Q10. Vitamín C sme už nespomínali, je to skvelý pomocník pre rozjasnenie pleti, rozžiarenie, zbavenie pigmentových škvrn, jazviček po akné a je to skvelé práve aj teraz v zime, pretože väčšinou v zime máme vysušenú mdlú pleť a vitamín C pri pravidelnom používaní vie nádherne rozjasniť pokožku. Tá pleť je proste taká žiarivá, zdravo vyzerajúca. A toto sérum obsahuje až 20% C, čo je naozaj veľmi vysoká koncentrácia. Takže ako tu uvidíte výsledky veľmi, veľmi rýchlo. Toto sérum prišlo z pipetok, ktorá bola samostatne, čiže máte ho zabalené pekne vo fólii, vy si to odšrubujete a potom aplikujete pipetu a používate ju takto. O vitamíne C je veľmi známe, že je veľmi citlivý na svetlo, takže odporúčam túto ampulku skladovať niekde v zásuvke. Sice obal je z tmavého skla, ale aj tak je lepšie to skladovať, aby to nezoxidovalo, nepokazilo sa to a taktiež odporúčam toto vypoužívať čo najrýchlejšie, nenechávať si to niekedy na budúce po otvorení, pretože vitamín C sa rýchlo kazí a rýchlo oxiduje. Ako ste si taktiež mohli všimnúť, v zložení sa nachádza aj niacinamid a toto je častá otázka, ktorú dostávam nielen ja, ale vidím, že veľa aj mojich kolegí na YouTube a Instagrame musí na túto otázku často odpovedať, že sa môže C-čko používať s niacinamidom. Áno, môže, tuto máte v jednej ampulke a je takto naformulované, je to OK. Takže nebojte sa kombinovať. Pokiaľ vyslovene nemáte na obale napísané, že niečo nemôžete s niečím kombinovať, tak sa nebojte. Čo sa týka používania tohto sera, tak stačí 1 až 2 kvapky, naaplikujete na tvár, alebo pokiaľ to C-čko je veľmi silné, že ste doteraz nepoužívali nikdy C-čko a toto je váš prvý produkt, ktorý ste si kúpili s C-čkom a zdá sa vám silný, tak môžete si ho namiešať aj do vášho krému,
pár kvapiek zmiešať s krémom a použiť a tak trošičku zjemnite to C-čko. Ale odporúčam, keď idete používať C-čko, začať s nižšou koncentráciou a potom ísť na takéto vysoké koncentrácie. Nikdy nezačínajte nejakú účinnú látku úplne s vysokou koncentráciou. Nie je to najlepšie, ale pokiaľ ste odvážne, môžete to skúsiť. A každá skincare rutina, či už ranná alebo večerná, nemôže byť dokončená bez správneho hydratačného krému. A tento kit obsahuje hydratačný krém od značky Purito a volá sa Breeze Water Gel Cream Soothing, Cooling and Hydrating. Názov vám už určite napovedá, že je to takýto veľmi ľahký gelový produkt, gelový krém a skutočne on je veľmi ľahký, taký až vodnatý. Obsahuje aloe vera, allantoin a taktiež kamelkový extrakt. Má taktiež aj takýto chladivý efekt, čo by sa hodilo skôr na leto, pretože ono, keď sa dáte na pleť, máte pocit, keď vás niekto tak akoby ošplichal vodou, alebo keď sa chcete osviežiť vodou, toto je čisto takýto pocit. Ale je skvelý aj na zimu, pretože je neskutočne hydratačný. Naozaj dodá pleti obrovskú dávku hydratácie, čo teraz v zime potrebuje každá pleť, pretože vonku je zimné prostredie, je suchý vzduch, vo vnútri kúrime, takže naša pleť sa zvykne ešte viac vysušovať. A práve tento krém je skvelý pre masnú pleť, pretože ju dokáže hydratovať bez toho, aby ju zaťažil, pretože jedná sa o taký gelový krém, ktorý je veľmi ľahký, osviežujúci, a nie je to žiadny takýto hutný, ťažký krém. Ale pokiaľ máte aj suchú pleť a vyhovujú vám takéto typy krémov a nepotrebujete mať vyslovene nejaký hutný, ťažký, masný krém, tak kľudne aj pre suchú pleť. Ale ja si myslím, že primárne sadne masnej pleti, pretože nie je nejak ťažký a normálne sa vám akoby vcucne do tej pleti. Skvelé, naozaj toto ma prekvapilo. Určite všetci dobre vieme, že SPF-ko je v korejskej skincare základ a nie je to iba výsadou slnečných letných dní, ale malo by sa používať celoročne. Viem, že veľa ľudí na to kašle, ale aj v zime svieti slnko, pretože ináč by to bola tma, samozrejme. A napríklad pred včerom bolo 10 stupňov tu v Košiciach a svietilo slnko poriadne. Takže naozaj SPF-ko neberte len tak, že len keď je leto, pretože slnko svieti stále a pôsobí na tú pleť, takže pokiaľ sa chcete vyhnúť napríklad pigmentovým škvrnám, rýchlejšiemu starnutiu pleti, tak to SPF-ko by ste mali v zime aj používať. Nemusíte síce 50+, a môžete nižšie SPF-ko, ale stále je to dobre používať, pokiaľ idete von. A práve aj tento kit obsahuje jedno skvelé SPF-ko. Je to pre mňa úplne nová značka a je to značka Mary and May. Prvýkrát som sa s ňou stretla, vyskúšala som to SPF-ko, je naozaj skvelé. A jedná sa konkrétne o Cica Soothing Sun Cream. Opäť tu počujeme to slovíčko Cica, teda vieme, že obsahuje centelu Asiatiku. A konkrétne tu sa píše na obale, že to obsahuje F-Cica Complex 10 000 ppm. A normálne som si k tomu sadla a išla som si vyhľadať, čo je toto F-Cica, pretože ma to veľmi zaujímalo. A zistila som, že F-Cica sa jedná vlastne o fermentovanú centella asiatiku, teda v podstate centella asiatika a zmes 6 ďalších účinných látok, ktoré ju sprevádzajú v tomto celom komplexe. Okrem toho obsahuje aj vitamín B8, niacinamid a betaín. A keďže už v zložení vidíme Cica, tak vieme, že je to vhodné pre citlivú pleť, teda pleť, ktorá je taká precitlivelá, má sklon k podráždeniu a taktiež má to whitening a anti-wrinkle efekt. Čo ako takýto benefit, malé plus, ale primárne, čo najdôležitejšie, je, že to obsahuje SPF 50+, a PA má to až 4+. Je to ľahké, rýchlo sa rozotiera, nezanecháva bielý povlak, čo je pri SPF-kách veľmi dôležité. A nerobí takúto masku, necítite to na pleti, takže za mňa ďalšie skvelé SPF-ko do mojej zbierky SPF-iek. Posledný produkt, ktorý obsahuje tento kit, nie je konkrétne skincare, ale je to lip care. A vy už vidíte, že vám ukazujem ten najlepší produkt na pery, hlavne teraz v zime, a je to Laneige Lip Sleeping Mask X a je to príchuti berry. Toto je takáto stálica už roky rokúce, ktorá je vyhypovaná množstvom ľudí a nie sa čudovať prečo, pretože táto maska na pery je zázrak. Ja ju odporúčam používať naozaj ako masku na pery, takže večer si ju dáte na pery a naozaj ráno sa zobudíte s úžasnými
hydratovanými perami. Čo sa týka zloženia, tak obsahuje to extrakt bobuľového ovocia, taktiež vitamín C, čiže má to aj účinné látky pre tie pery. Ja osobne to však nerada používam ako klasický balzám, pretože klasický balzám robí niečo iné, toto tiež robí niečo iné a toto vám naozaj odporúčam používať ako masku na pery. Ja niekedy robím takto, keď mám veľmi vyschnuté pery, dám si klasický balzám a potom ešte na to túto masku tesne pred spaním, také hrubé vrstve, zakriem sa paplónom, zavriem oči a idem hneď spať. A ráno sa zobudím a tie pery sú normálne že ako vymenené, hydratované, skvelé. Čiže pokiaľ si chceli túto masku vyskúšať, tak taktiež ju uvidíte v tomto kite. Takže všetky tieto skvelé produkty viete kúpiť samozrejme na Style Vane, viete ich kúpiť osobitne, ale viete ich kúpiť aj v skvelom kite, čiže tento kit pozostáva z týchto 7 produktov. A pokiaľ by ste sa rozhodli kúpiť tieto produkty samostatne, čiže všetky samostatne, tak by ste zaplatili okolo 119 eur. Sú to skvelé produkty a stojí to za to, ale pokiaľ si ich kúpite v kite, čiže celý tento kit naraz, tak zaplatíte o 50% menej, čiže vyjde vás to na nejakých 59 a nie nejaké centíky, čo je wow. A mám pre vás ešte väčšie wow. Na tento kit taktiež platí ešte aj môj zľavový kód a s týmto kódom získate ešte dodatočnú zľavu 15%, čo je akoby už zadarmo za týchto 7 produktov. Wow. Samozrejme, pokiaľ vás zaujal iba jeden produkt alebo 2, 3, tak samozrejme, že asi sa vám neoplatí kupovať kit, viete si kúpiť osobitne a aj na tie viete použiť môj zľavový kód, tam je zľava už len 10%. Pokiaľ ale si kúpite tento kit, tak taktiež splníte už tú hranicu na dopravu zadarmo, čiže už nič viac nebudete doplácať, to je taktiež skvelé. A okrem tohto kitu majú ešte iné kity, ktoré sú pre iné problematiky pleti, pre iné typy pleti, čiže určite sa popozrite, pokiaľ napríklad nemáte masnú zmiešanú pleť a zaujali vás si takéto zľavové balíčky, ktoré majú, tak určite sa pozrite, majú tam asi 4 až 5 takýchto kitov, takže určite tam viete niečo nájsť a viete naozaj ušetriť pekné peniaze na týchto takýchto balíčkoch, ktoré majú poskladané teraz. Takže kľudne mi napíšte do komentárov, či vás zaujala táto akcia so Style Vanou, či sa vám páčia takéto vyskladané kity, ktoré si viete kúpiť s veľkou zľavou a či ste si už niekedy niečo objednávali zo Style Vana. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. A samozrejme všetky linky aj na produkty, aj na ten samotný kit máte dole v infobox, som zabudla povedať aj môj link a všetky proste ďalšie infošky. Takže som rada, že ste so mnou boli a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!